Není, aký teba nie. Chceš cítiť čo? Nie. Ultra slim. Tak. A ideš, tak, aký som dobrý. Ale koko tu... Áno, bližšie musíš ísť. Bližšie. Dobre, nie, že nie, musím bližšie. Cicky ti chytám niekoľko. Aký som ideš. Ty go má Jamesa. Nepozeráš. Vážne. A už budeme aj tancovať? A musím prechádzať. Nie, za tancu som, ale ja sa nerad prechádzam. Poď, Mojko, poď. Tancuj. Nie až tak nemusíš. Lejem, nie? To bolo sajfa. Poďme na chodbu. No máte, tu máš smut. Teraz ja s tebou. Tu poď so mnou. Ča. Ty kokot, jak kamarát ti hovorím, tu za biceps ma chytí. Ja viem, že nie je tiško. Jakže nie? Skús počítať do 4. Raz, 2, 3, 4. Do hudby. Raz, 2, 3, 4. Namiesto 4 povieš čača. Raz, 2, 3, ča. Raz. Čača. Ale dobre. Nie, čača. Ešte. Čača neexistuje. Existuje. Ča. Toto je čača 1 or čača 1? Nie. Ale dobre. Ča je latino tanec, nie Európa. Ale ja ho učím, nie úplne sa. Učí sa zle. Teraz sedím. Čača neexistuje. 3, čača, raz, 2, 3, čača, raz, 2, 3, čača, raz, 2, 3, čača, raz, 2, 3, ča, prepáč, 3, čača, 2, 3, ča, 2, 3, čača, 5, 6, ča. A vieš prečo je ča? Because the instruments in this break, they do. No však preto. A the instrument don't do. Ale ja som počul na súťaži, kde boli, že boli, že a to piči kde? A potom raz, 2, 3, ča. Ne. Ča. 4, 2, 3, ča. Namiesto 4 je ča.